Kráľovstvo Božie k nám neprichádza samo od seba, ale je siate ľudskými rukami, mene Pána, a predstavuje trnistú cestu poznania. Pane, úctivo ťa prosíme, aby si prijal do svojho kráľovstva nebeského človeka, tvojho oddaného služobníka. Demetria Lampiochu, oče. Demetria, a daj mu odpočinutie večné. Amen. Amen. Drahí priatelia a priateľky z Puerto Bravo, srdce mám naplnené veľkým smútkom. Keď vidím truhlu, v ktorej odchádza náš priateľ Demetrio. To meno mi je povedomé. Nemám rád patetické prejavy a na srdci mám len dve slová. Ďakujem a s Bohom, Demetrio. Ďakujem, lebo si tu bol s nami, Demetrio. A s Bohom, pretože už odchádzaš. Amen. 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 Počujem niečo, alebo sa mi to len zdá. Musím sa vycíkať. Teraz nie, oče. Trochu neskôr, oče, prosím. Pozrieme sa. Pomôž mi. Klamala ti. Tá žena ti klamala. Mama, pokoj, nerozčuluj sa. Čo sa deje? Čítala som vlastnícke listiny La Tormenty. A Bernarda Ajalová. Poberlica jedna. Kto vie, ako prišla k svojim dcerám? Je majiteľkou pozemku, na ktorom je La Tormenta. O čom to hovoríš, pre Boha? Prečítaj si to sám, čítaj! To musí byť nejaký omyl. Ajalovci žili v tomto kúte dlhé roky. Ernesto Montia im tie pozemky daroval. A možno sú to starého dcery. A nakoniec ešte budú sestrami Marie Teresy. Nie. Nie, to nie je možné. Ten starý blázon to poriadne pohnojil. Teraz budeme mať problémy nakúpiť tie pozemky. Ale Simon, čítaj ďalej. To najhoršie ešte len príde. Čo, mama? Čítaj. Bernarda, tá mi robí najmenšie starosti. Tu poznáme, žila na našej haciende. A viem, že Bernarda by bola ochotná prijať finančnú ponuku. Pretože je to obyčajná úbožiačka. Ale ozajstné starosti mi robí niekto iný, kto má tiež právo na pozemky. Pretože s nami nebude chcieť ani rokovať. A teraz už vôbec nie. Santos Torrealba. Nie, Ernesto Montia daroval pozemky Santosovi Torrealbovi. Maria Teresa Montiová ťa iba zavádzala. Santos Torrealba je tiež spolumajiteľom veľkej časti La Tormenty. Do pekla! Viem veľmi dobre, kto ste. Ste dcérou Ernesta Montiu a Marie Lucie Marerové, ktorá u nás žila a bola zaživa upálená za to, že bola cudzoložnica a striga. Senor. Senor, môžete mi povedať, kde by som tu zohnala nejaké auto alebo povoz na prevoz raneného z väzenia? Všetci sú na pohrebe. Príďte neskôr, senorita. Ale
Čo sa stalo, patronka? Čo Santos? Videli ste ho? Prečo ho uväznili? Čo urobil? Nič neurobil, ale netreba strácať čas. Santos je na tom zle. Zbili ho a teraz je na stanici v bezvedomí. Podliaci. Muselo ich byť veľa, pretože Santos sa len tak ľahko nedá. Odlož mačetu. Odteraz budete robiť len to, čo vám poviem. Rozumeli ste? Ako poviete, patronka? Nevolajte ma patronka. A teraz ma dobre počúvajte. Choďte na políciu a odneste odtiaľ Santosa. Náčelník mi dal povolenie, aby som ho odtiaľ vzala. Prosím vás, neberte ho na koňa. Zožente niečo iné na prevoz na haciendu. Pozháňam lekára. Lekára zabezpečíme. Viem, kde je. Vyzdvihneme ho a odvezieme na La Tormentu. No, ešteže tak. Hacienda je trochu zničená. Dajte ho do mojej izby, tá ešte ako tak poslúži. Tam ho môže lekár prezrieť. Čo chcete robiť? Musím poslať telegram a hovoriť so Simonom Guerrerom. To, čo urobili Santosovi, to Realbovi. Len tak nenecháme. Alessia, máme patronku La Tormenty. Nie, neverím. Odíde. Ale kto by si pomyslel, že tá seniorita je taká rozhodná? Alírio, no tak poponáhľajme sa. Oče, dajte mu posledné... Požehnanie, oče, no. Požehnanie. Áno, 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 áno. Nech ťa Boh žehná, dcéra. Jemu. Demetria. Demetrio, ty žiješ? Alírio? Už sme tu, senorita. No, dobre by padlo pár slnečných dní. Oh, taký dážď. Už sa teším na haciendu mojej sesternice Marie Teresy. Oh, veľmi mi chýba. Marie Terese sa nebude páčiť, že ju príde navštíviť Isabel. Podľa mňa chce niečo celkom iné, ako udobriť sa so sesternicou. Snažil som sa zabrániť, aby šla na haciendu. Ale Ernesto nepočúval nikoho. Možno jeho zdravotný stav spôsobil, že zabudol, kto je Isabel a čo urobila. Myslím, že by si mal ísť s nami. Teraz to nie je možné, Nani. Musím sa postarať o likvidáciu podniku. Ale sľubujem ti, že len čo budem môcť, prídem vás navštíviť. A keď bude Isabel robiť problémy, daj mi vedieť. Ahoj! Nani, ahoj! Som taká rada, že idem s tebou. Ahoj, Enrique. Prečo máš vždy takú vážnu tvár, miláčik? Dobre. Ja už musím ísť. Váš let je pripravený. Prosím vás, môžete odovzdať pilotovi batožinu. Nani. Viem, že ty dokážeš ovplyvniť Mariu Teresu. Takže dúfam, že mi pomôžeš. Musíš jej povedať, že ona a môj strýko sú jediná rodina, ktorá mi zostala. A so srdcom na dlani som ochotná zabudnúť na všetky staré hnevy. Nani, mám ju rada. Mám ju rada. Ani si nevieš predstaviť, ako mám svoju sesternicu rada.